V nedeľu 17. novembra sa v našej farnosti svätého Klimenta slávili hody. Slávnosť patrocínia farského kostola a farnosti svätého Klimenta. Titul kostola a farnosti veriaci oslávili slávnostnou svätou omšou vo farskom kostole, ktorú celebroval Andrej Filin, koordinátor pre pastoráciu mládeže. Po svätej omši sa v priestoroch kultúrneho strediska uskutočnilo agapé, na ktorom sa predstavila spevácka skupina Zugovanka. Približne v polovici novembra absolvovali žiaci 8. a 9. ročníka základnej školy v našej obci testovanie Komparo. Pre deviatakov to bol posledný veľký test pred marcovým testovaním T9, ktoré sa odrazí na ich ďalšom postupe na vybrané školy. Testovali zo slovenského jazyka a literatúry a z matematiky, aby vedeli, ako čo najlepšie zamerať v ďalších týždňoch svoju prípravu na testovanie v marci. Osmaci testovali dobrovoľne, bolo ich z celého ročníka asi 20 a vo dvoch testoch si preverili svoje vedomosti z matematiky a všeobecných predpokladov a zo slovenského jazyka, biológie a geografie. Bolo to pre nich akési zisťovanie úrovne vedomostí, aby si mohli predbežne vybrať správny smer štúdia na stredných školách. V 7. kole 4. stolnotenisovej ligy skupiny B Nitrianskeho kraja privítalo Močenské Ačko Rybník C. Domáci pokračujú v nastúpenom trende. Na konto si po výsledku 13-5 pripísali ďalšie víťazstvo a v priebežnej tabuľke im patrí druhé miesto. Nasledujúci zápas Močenok odohrá opäť v domácej herni. V 8. kole privíta v sobotu 23. novembra Bečko Novej Bane pod Lužian.